Ľudia do seba nalejú olivový olej, dajú tam nejakú citrónovú šťavu, prípadne sol a na druhý deň v stolici vidia veľké 1 cm, možno 1,5 cm, ako keby kamene zelené. Asi ste už počuli o tzv. Sprche alebo žlčníkovej detoxikácii. Detoxikácii žlčníka alebo odstranení žlčníkových kameňov. Hej. Je to fáma, ktorá letí svetom a ľudia teraz húfne akože aplikujú olivový olej, emskú sol alebo sol, citrónovú šťavu alebo ocot. Hej. Proste akože tam údajne technológia má pôsobiť tak, že ocot roztiahne žlčníkové cesty a kamene ako keby žlčníku, ktoré sú, hej, majú byť vyplavené skrz olej a skrz emskú sol, ktorá, alebo sol, ktorá podporí trávenie a vyplavia sa z tela von. Hej. Ľudia do seba nalejú olivový olej, dajú tam nejakú citrónovú šťavu, prípadne sol a na druhý deň v stolici vidia veľké 1 cm, možno 1,5 cm, ako keby kamene zelené. Hej. Problém je, že toto celé je podvod. Žlčníková cesta, hej, alebo žlčovod, ktorý ide od žlčníka do dvanástorníka alebo tam, kde je nadávkovaný do tráviaceho traktu, má priemer 3 mm. Hej. Je nemožné, aby kameň, ktorý má priemer čo len 0,5 cm alebo cm, nie ešte 2 alebo 2,5 cm prešiel cez žlčovod von. Hej. Celý fígel a celé šarlatánstvo spočíva v tom, že v podstate funguje to ako výroba mydla. Hej. Lebo to, čo z vás vyjde, nie sú žlčníkové kamene, ale proste len mydlo. Hej. Na to, aby sa vyrobilo mydlo, potrebuje sa tuk a potrebuje sa zásada. Prostredie v pankreasi je veľmi, veľmi zásadité. Keď sa spojí olej so zásadou, vznikne mydlo a to mydlo z vás potom vybehne von a ľudia sa mylne domnievajú, že si urobili krásny detox a zbavili sa žlčníkových kameňov. Hej. Bohužiaľ, to tak nie je. Z môjho pohľadu je teoreticky možné, pokiaľ tam sú žlčníkové kamene, aby sa časom telo ich zbavilo, ale určite to netrvá jeden deň ani mesiac. Niekedy je extrakcia žlčníka potrebná v prípade problémov, v prípade opakovaných akutných problémov z môjho pohľadu. Hej. Ja som skôr zástancom riešiť to cez stravu, pretože veľa ľudí, pokiaľ odoperovali žlčník, niektorým sa vodilo lepšie, väčšina ľudí ale problémy mala neustále ďalej, pretože bola tam potravinová precitlivosť, nebolo nastavené stravovanie tak, ako by malo byť, čo spôsobilo v konečnom dôsledku tie žlčníkové kamene. To znamená, že keď sa odstránil žlčník, tak to ešte neznamená, že ten problém nepokračoval ďalej. Veľakrát, keď niekto má aj žlčníkové kamene, upraví strava tak, ako by sa mala tak či tak, problémy vo veľkej miery ostanú alebo úplne vymiznú a z môjho pohľadu sa vytvorí prostredie, čo do acidity, kyslosti alebo zásady v rôznych častiach tela tak, ako je to potrebné na to, aby časom z môjho pohľadu teoreticky telo postupne rozpustilo minerál a vyplavilo z tela von. Hej. Ale opakujem, nebude to trvať ani týždeň, ani mesiac, možno ani pol roka nebude stačiť. Každopádne, treba si nechať poradiť lekárom, na druhej strane treba byť v prvom rade zodpovedný sám a vždy riešiť aj prevenciu. A je jedno, že či ešte mi nenastal problém s žlčníkom, alebo mi už nastal. Každopádne, podvod s olivovým olejom, solou a citrónovou šťavou alebo octom je podvodom. Hej.
a nenechajte sa nabalamútiť a už vôbec nie, nemyslíte si, že keď takúto kúru kvázi absolvujete a ráno vidíte v toalete nejaké niečo, čo sa tvári ako kamene, tak nie sú to kamene, je to mydlo, ktoré ste vo svojom chemickom pokuse, ako na základnej škole, vytvorili vo svojom teli. A len nechcem, aby ste žili v ilúzii a v domnení, že ste sa zbavili žlčníkových kameňov. Takže dúfam, že vám táto informácia troška pomohla. Vždy je úprava stravy to základné, to zásadné. Pokiaľ sa bavíme o nejakej riadenej detoxikácii, určite to nie je záležitosť na jeden deň.